svojho času nemohli zostať, lebo otcovi odňali aj pas, štátny súhlas, on nemohol byť tiež farárom. Ani tam sme sa nemohli dostať. Pre nás to, ale stále som túžil. Každý deň som klakal na kolená, modlil sa úprimne, Pane Bože, daj mi, prosím ťa, daj mi možnosť niekedy. Ja som závidel muchám a vtákom, ktoré lietali tam v Rakúsku. Ja som jazdil okolo z teologickej fakulty vedľa plota rakúskeho a videl som tie pekné pokosené trávničky, biele domy a som si povedal, sloboda je tam. Tam by som veľmi rád išiel. A Pán Boh mi to splnil a až po toľkých rokoch, že dostal som sa do zahraničia, dokonca som mohol ísť potom ešte misionárskú školu študovať do Nemecka, lebo som si povedal, áno, otcovi sa nesplnila tá túžba, ale ja mám tú misionárskú krv, ja chcem ísť niekde do sveta. A tak som začal študovať s veľkými plánmi, že pôjdem do Peru, medzi Indiánov, lebo títo Indiáni my ako chlapcovi utkveli v srdci. Videl som veľa filmov, ako sú nespravodlivo týraní títo Indiáni. Tak som si povedal, ak raz niekam pôjdem do sveta, tak jedine tam. Tak som už viac mal posedenie s tými, som študoval, pripravoval sa, študoval aj kultúru Peru a títo Indiáni chodili do Nemecka a už sme plánovali všeličo. A ja som vedel, že Pán Boh má nejaký plán so mnou a ja som si myslel, že toto je ten plán, lebo som to tak cítil, že teraz do Peru. Otvorili sa dvere, modlil som sa za to a pôjdeš do Peru. A keď už som si začal vybavovať aj všetko, víza a všetko ostatné, prišiel mi list z tohoto cirkevného zboru, kde som už teraz 19 rokov farárom, tuto na tom západnom Slovensku. A prišlo také pozvanie napísané, pán farár, my sme veľa rokov trpeli a je nás tu malá skupinka ľudí. Ale keď prídete, tak do nášho zboru budeme šťastní, začneme odznovu žiť. A ja som im odpísal, ďakujem, ale ja už mám svoj plán, už nemôžem. Napísali druhý list, odpísal som, nie, nemôžem. Tretí list, nie, nemôžem. Až keď som prišiel na Slovensko, vtedy prišli za mnou taká skupinka ľudí a keď som im vysvetľoval aj face to face, tvárov v tvár, im reku, nehnevajte sa, prepáčte, ja som slúbil tým Indiánom, tak oni, jeden ujo sa vtedy ozval a tak po záhorácky, to je taká poločeština, slovenčina, poločeština, on mi to tak povedal, že pán farál, aj my tu na Kopanicách, to sú tie lazy, Kopanice, v Kopanicách máme kopec takých Indiánov, ktorí chcú počuť slovo Boží. A mňa to tak ako dojalo, že ja som bol naozaj tým veľmi oslovený a ako by nejako Pán Boh rozprával cez tých jednoduchých kopaničiarských ľudí a ako by ma začal volať tam, len som sa nevedel rozhodnúť, ja som bol stále rozhodnutý na to Peru. Ale som sa vtedy modlil, Pane Bože, Ty vieš, že kde je moja cesta. A Pán Boh to vyriešil behom pár dní. Dvere v Peru mi zatvoril úplne jasným spôsobom, vypukla tam cholera. A ministerstvo zahraničných vecí neodporúčalo ani misijným spoločnostiam, vtedy sa dokonca ani nevysielali misionári do sveta, práve v ten rok, lebo práve v tej Južnej Amerike a Peru vypukla táto cholera a ešte práve vtedy 2 misijné stanice teroristi prepadli a zabili, neviem či 3 alebo 4 misionárov, tak vtedy to bolo také zastavené. A tak som si povedal, toto je jasný hlas z neba, choď na 1 rok alebo na 2 do tých Vrboviec. Ja som sa vspieral ísť do tých Vrboviec. Keď som sa pýtal, koľko tam chodí k vám ľudí do kostola, oni povedali, no tak 5, 10, hej, a v zime máme v pivnici, služby Bože, to taká pivnica, taká, že človek zohnutý na fare, hej, tak, a iné zbory tam predsa viac chodilo ľudí do kostola, že som si povedal, že keď raz budem farár, že ja chcem kázať, viacerým, keď už si budem poctivo tú kázeň pripravovať. Hej. Ale som si povedal, no dobre, Pán Boh ma tak vedie, pôjdem. A raz som sa modlil, Pane Bože, Ty máš veľkú moc, Ty mi môžeš dať aj 30 ľudí v kostole, nie len 5 a 10. A môj otec ma ako počul a on mi hovorí, zle sa modlíš. On bol taký optimista, môj otec, a on mi hovoril, modli sa, aby prišlo 100 alebo 200 ľudí do kostola. A tak skromne som sa musel modliť. Ja by som bol rád, keby aj 30, že to by som bol ako vďačný, lebo čo som už počúval, mladých absolútne, na náboženstvo nikto do školy vôbec nechodil, tam ľudia sa báli, tiež zbor bol úplne mŕtvý. Na poslednú pamiatku reformácie prišiel len pán farár, môj predchodca,
do kostola pani kostolníčka a jedna stará tetuška. To boli traja ľudia na službách Božích. A ono to išlo tak dole vodou, ľudia si zvykali pohreby a všetko začalo byť štátne. Ale videl som tú túžbu tej skupinky ľudí po slove Božom a to ma tak tam tiahlo. A prišiel som do zboru a nevedel som, čo ma čaká, ale modlil som sa, Pane Bože, Ty mi môžeš dať aspoň dvoch mladých ľudí, ktorí by boli tak po boku, ktorí by prišli do kostola a pár tých ľudí, malé spoločenstvo, a ja Ti budem veľmi vďačný za to. A nevedel som ako, ale som si otvoril Bibliu a v Evanjeliu Marka je napísané, že Pán Ježiš chodil za ľuďmi, že išiel za ľuďmi, aj keď to je možno, že aj keď to nebolo v našej cirkvi tradičné, a napríklad Evanjeliu Marka 2. kapitola, veršiky 13 až 16, že Pán Ježiš v Kafarnaume išiel tam, kde boli ľudia, išiel na colnicu a tam bolo veľa ľudí a že išiel tam vlastne misionára tých ľudí pozývať pre kráľovstvo Božie a pre záchranu. A tak som si povedal, však nebudem tuto čakať na starej 250-ročnej fare a v tomto kostole. Je potrebné za tými ľuďmi ísť. A som sa pýtal, kde je najviac ľudí? Kde je najviac ľudí? Kde sa tak stretáva? Tak povedali, že no, ani na futbal tak nechodí veľa ako do krčmy. A teraz, ja som býval, fara bola v dezolátnom stave, u jednej tety som býval a keď som išiel tak vonku, ja som jej tak oznamoval, aby keď niekto ma zháňa, že kam idem, tak som jej povedal, teta, idem do krčmy. A reku však do krčmy a ona, tam nemôžete ísť. No tak som dobre tak počúval, ale potom som mal s ňou rozhovor a som jej povedal, teta, veď tí mladí vidíte, že neprichádzajú do kostola, že treba za tými mladými ísť a už som mu nejako prehovoril. Mne išlo o to, aby som mohol v tom rozhlase, ktoré namontovali komunisti v dedinách, viete to, ten propagandické, čo to, aj vy tu máte také rozhlasy v dedinách, čo to vysielajú správy místneho rozhlasu. No, tak mne išlo o to, aby som tých mladých nejako pozval, lebo keď som to povedal pár babkám v kostole, že tí mladí, že poďte že zavolajte tie vnúčatá do kostola by neprišli. Tie babky povedali, ale kde pán farár, oni sa tomu smejú. Tak som si povedal, musím ísť do tej krčmy ja. A to bol taký mládežnícky klub, možno aj pre 100 ľudí, trošku menšia miestnosť ako toto, tak možno, že asi 3/4 Tak som nechal obecným rozhlasom vyhlásiť, že duchovný pastier chce poznať mladých ľudí, že o 7 hodine v piatok, že sa stretneme v klube mládežníckom, to je spojené s krčmou. Hej? No, a teraz ľudia mi hovoria, pán farár, však